Magnetar je špeciálny a mimoriadne vzácny typ neutrónovej hviezdy, ktorá sa vyznačuje jednou nepredstaviteľnou vlastnosťou. Má najsilnejšie magnetické pole vo vesmíre, aké dokážeme merať. Aby ste si to vedeli predstaviť, magnetické pole Zeme má okolo pol Gaussovej sily. Bežný kuchynský magnet má asi 100 Gaussov, no magnetické pole magnetáru je asi 100 biliónov krát silnejšie ako to zemské. Ak by ste tento magnetár umiestnili do polovičnej vzdialenosti Mesiaca od Zeme, jeho sila by na túto vzdialenosť vymazala všetky magnetické pásiky na platobných kartách na celej planéte. A čo sa stane, ak sa magnetár nahnevá? Jeho pevná kôra občas praskne, podobne ako pri zemetrasení, a uvoľní gigantický záblesk gamma žiarenia. Energia tohto výbuchu nazývaného vzplanutie magnetáru môže za zlomok sekundy prevýšiť energiu, ktorú Slnko vyžiari za 100 000 rokov. Ak ťa bavia videá o astronómii a objavovaní vesmíru, daj mi odber na YouTube kanál a sleduj môj Facebook.